Ak sa človek rozhodne teda prespať v prírode, je dôležité naozaj si vybrať aj to miesto a naozaj sa netreba báť aj napriek tomu, že je to teda v území, kde tie naše najväčšie šelmy žijú. Vôbec to nie je nejaká zvýšená miera rizika, ale je dobré si to miesto predtým, než sa tam rozhodneme prenocovať alebo kempovať, obhliadnuť. Či táde nevedú náhodou čerstvé stopy, či okolo nie sú tie medvede stromy, ktoré sme si ukázali, alebo či náhodou vlastne sa nenachádza v blízkosti nejaký potravný zdroj, nejaké uhynuté zviera, alebo niečo, čo by tie medvede mohli prilákať. Ono sa hovoria viaceré také, by som povedal, až čudné príhody o medveďoch. Napríklad, že keď má teda ženské pohlavie alebo nežné pohlavie práve obdobie menštruácie, že to môže prilákať medvede, alebo že keď človek niekde teda kempuje a v nejakom kruhu okolo seba teda zanechá svoj pach v podobe moču, čiže sa okolo vyčúrá, takže to tie medvede odradí, ale na toto neexistujú na svete žiadne štúdie a v podstate je to len v rovine takýchto príhod, takže ja sa za to určite nestaviam a spomínam to len ako také úsmevné príhody. Keď nájdeme v lese takýto strom, tak samozrejme máme potvrdené to, že sa nachádzame na území s výskytom medveďa hnedého a prvé, čo potrebujeme spraviť, je to zvýšiť ostražitosť, začať si všímať svoje okolie, začať si všímať, či náhodou niekde nie je čerstvý trus, čerstvé stopy a samozrejme uvedomiť si to, na akom území sa nachádzame, že tam žije aj ten medveď a netreba samozrejme šíriť paniku, treba si len teda začať všímať viac svoje okolie a tú prírodu si naďalej kľudne užívať. Stretov s medveďmi za svoj život mám toľko, že ani ich neviem zrátať. Sú to určite stovky. No a čo treba povedať, že naozaj vo väčšine prípadov, alebo skoro vždy sa dá povedať, že ten medveď, ak má priestor na únik, tak utečie. Človekom do konfliktu nechce ísť a tie konfliktné situácie, incidenty alebo útoky sú naozaj len vrchol ľadovca. Keď sme v prirodzenom prostredí a v prirodzenom biotope toho medveďa a zbadáme ho niekde na turistike, tak nie vždy alebo nie je vhodné samozrejme toto okamžite hlásiť polícii, starostovi obce alebo zásahovému tímu Národnému parku, štátnej ochrany prírody a podobne, pretože ten medveď sa nachádza vo svojom habitate, čiže tam, kde sa nachádzať má. Rozdiel je samozrejme intravilány obcí a hlavne keď sa medvede blížia k ľuďom a ľudským sídlám a najmä, ak sú tieto príchody tých medveďov opakované. Vtedy je toto nahlasovanie už na mieste, ale v dnešnej dobe, keď každý má so sebou smartfón, ktorý vie fotiť a natáčať videá, tak práve aj z tohto dôvodu vidíme častejšie a častejšie tie strety s medveďmi